Prvý školský časopis na Šulekovskej základnej škole vyšiel ešte v roku 1968 ako Šulekovčan. Odvtedy prešiel vývojom a pod vedením pedagógov Anny Bačkádiovej a Márie Detkovej si žiaci aj dnes píšu svoj Šulekáčik. Túto tradíciu vydávania školského časopisu už teraz má asi 5. alebo 6. názov Šulekáčik, sa oplatí udržiavať a deti sa s týmto písaním aj veľa dozvedia, aj sa naučia, aj vytvoria taký jeden veľký kolektív, kde si všetci pomáhajú. A myslím, že sa im tu páči. Na každé hodine, keď deti píšu, tak my chodíme k ním, sa im vlastne venujeme a snažíme sa im tak pomôcť, aby tie texty boli také zaujímavejšie, aby nebolo vidieť možno, že nejaké tie informácie zobrali aj z internetu, čiže oni to potom prepisujú a spracovajú vlastne podľa seba. Ale aj čo sa tej grafickej stránky je, tú úpravu vlastne teda s nimi dozriešime. Máme také gro tých tém a oni vlastne potom s tým pracujú. Ja som skončila Medzinárodný deň otcov a teraz robím tajničky. Ja píšem o ako vybrať dobrý počítač. Najskôr si nájdem na internete recept, ktorý si prečítam a potom ho spracujem. Našla som malinový ľadový čaj s limetkou. Teraz môžem chystať interviúm na záver s nejakým dobrým kolobežkárom. Píšeme články o tých skateparkoch, ako si vybrať tú prvú kolobežku. Som začala, že v lete je už teplo, do zábavy smelo, rôzne hry, ale ďalej vymýšľam, lebo hneď tak z horta to nejde. My si vymýšľame ten príbeh a my sme tam ten názov nedali. My vždycky na to pokračovanie vymyslíme tajničku a potom sa tam skrývajú postupne tí slova. A na čo sa deti môžu najviac tešiť je kupón na neskúšanie a môžu ho využiť do konca mája. Časopis je primárne určený žiakom školy a vychádza v náklade 80 až 100 kusov. Deti spracúvajú svoje témy na dvojhodinovke krúžku, čo nestihnú dokončia doma. Záujemcovia si ho môžu kúpiť v škole. Z týchto financií potom vlastne nakupujeme už buď papier alebo tonery do tlačiarne, lebo si to tlačíme svojpomocne tu na v škole. Niečo nám poskytne aj rodičovská rada. Okrem tvorby časopisu sa na krúžku venujú aj nácvikom na recitačné súťaže. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.